Máte vy? My sa máme výborne, úplne perfektné. Počúvali sme vás a nemusíte sa spojiť len s americkým spevákom, ale trebárs aj so slovenskou speváčkou a porozprávať sa s ňou nielen po slovensky, ale aj po anglicky. Všakže, Miši, pekný deň želáme. Ahoj. Porozprávaš aj po anglicky. No tak o tebe je známe, že ty si aj vyučovala tú angličtinu. K angličtine si sa dostala, keď si mala koľko? 8, 9, 10? No 8 rokov. 8 rokov. Sme tak prestúpila som na takú jazykovú Prečo? základnú. Čo ťa upútalo na tom cudzom jazyku? Ja neviem, ja som tam ani nechcela ísť do tej školy. Ja som hrozne plakala, že ja tam nechcem ísť do inej školy, že nechcem nových kamarátov a tak. Ale nakoniec som tam prešla a strašne som rada. Musela som peši chodiť do školy cez celé Michalovce, lebo len jediná taká škola bola. Ale celú základnú som vlastne dostala takú ako prípravku a vtedy ma chytila tá hudba a hrozne som chcela vedieť, o čom sa spieva, tak som si to začala tak stopovať tú zelenú MG-tonku kazetu a spieš. A tak som si tak stiahla tie texty, potom som to rozoberala, že o čom to je. Depeche Mode som preložila asi 80 za jednu noc, 5 z chémie na druhý deň, strašne zle. Ale dodnes viem, že Windscreen je čelné sklo, lebo Fly on the Windscreen je pesnička od Depeche Mode. Takisto Fragile a takéto slova. Dodnes si to pamätám presne, kde som sa čo naučila z toho, lebo to bolo také intenzívne, lebo mi to dávalo celý ten význam. A pozdravujem Gaba Gazdu, jemu som to prekladala. Ja už viem, že prečo si sa tak dobre učila ten jazyk, lebo ako si chodila cez tie celé Michalovce, určite si opakovala slovička. Fly, mucha, tak to nie je zase. Nie, ja som vôbec nikdy, ja som bola hrozný lajdak. Mne sa nechcelo učiť, ja som to nebrala ani ako školu, ani ako nejaké... ako prácu. Tá hudba ma strašne lákala potom, ja neviem, keď som chcela vedieť, čo spieva Whitney Houston alebo Mariah Carey, to už boli také komplexnejšie texty, už som mala 13, 14 rokov. Chcela som to vedieť tak krásne odspievať a proste som tomu potrebovala rozumieť, lebo to musíš precítiť, keď to chceš tak zaspievať. A zrazu tam kopa vecí mi krásne sa mi pospájala, ja som sa to nikdy v podstate učiť nemusela. Lebo mnoho z tých slov sú bežné slova zo života a potom na strednej škole už mi to jednoducho prišlo, takisto aj tie časy, predložka, to je vlastne niečo, čo podvedome dostaneš, že v predprítomnom čase je been to a nie been in a proste ani sa nemusíš zamýšľať, že prečo tam není v ako in, ale tu. Keď to ani logiku ináč nemá. Vyučby cudzieho jazyka. Áno, a v tvojej hudbe je aj tá angličtina, lebo ty spievaš aj po slovensky, ale aj po anglicky a niektoré sa mi zdá pesničky sú aj také, že anglicko-slovenské. A mne sa na tom ešte páči, doplním teba, Gregor, že to nie je také na silu, ako možno v niektorých iných pesničkách, ale u teba mi to naozaj príde také veľmi prirodzené, že si ja neviem predstaviť, že by to tak nebolo. Ja to nechcem nejako ani preháňať, ani to siliť, ani zo seba robiť nejakého, neviem, akého lingvistu. Jednoducho mi to je prirodzené, lebo som od malička s tým bola v spojení. A keď si píšem pesničku a píšem si melódiu spolu s textom a toto mi zrazu zaznie po anglicky krajšie, tak ja to tam tak nechám, lebo mne to tam tak pasuje. A potom pokračujem po slovensky. A nemyslím si, že sú tu ľudia tak nevzdelaní, aby tú jednu vetu nepochopili. Možno ich to bude inšpirovať k tomu, aby sa práve nad prekladom tej jednej vety možno dopracovali aj na veľakrát sa mi to stane, že mi babi hociaké takéto stredoškoláčky napíšu, že si poprekladali tie veci. Mne to hrozne teší, lebo mi to príde, že robím záslužnú činnosť. A ma to fakt teší, lebo v podstate ešte stále zotrvávam mám tam ten učiteľský moment, že niekomu proste pomôžem, aby sa trošičku posunul ďalej a to je super. To má dvojjazyčný názov pesničky napríklad. Ale tam je 10 pesniček po slovensky. Budeme all right. Áno. Budeme all right. A vidíš, to som musela Ríškovi Millerovi zavolať a hovorím, prosím ťa, ukľudni ty národ, aby tí, čo nevedia, čo je all right, pochopili, že to je v poriadku. Tak on mi to povedal, že budeme v poriadku. V poriadku, áno. Dobre. V tejto chvíli máme niekoho na linke. Dobrý deň, nech sa páči. Vítajte u nás v pikniku. Dobrý deň, prajem, srdečne vás pozdravujem. Ja by som sa chcela Miši spýtať, ako skúsenej cestovateľky, ako doporučuje poznávať krajiny, či cestovnou kanceláriou, alebo len jedna osoba, dve, solo. Ďakujeme veľmi pekne za otázku. Posielame vám za ňu Mišine najnovšie CDčko. A ja poprosím Mišku, aby nám ho potom aj podpísala. A možno, že túto otázku zo svojho pohľadu bude môcť zodpovedať aj Miloš. Veľmi rada. A ja ďakujem tiež, aj Miloš určite sa bude rád môcť pridať k tej otázke, ale ja by som v krátkosti určite odpovedala na to, že ja nikdy cez cestovku nechodím, ale to preto, lebo mám tu možnosť, že viem ten jazyk a my to stále cez internet nájdeme a potom si to vlastne vieme sami zrealizovať a tak sme boli napríklad v Dominikánskej republike za veľmi málo peniažkov, s tým, že v podstate sme si to zriešili sami, ale mali sme to
to úplne na takej istej úrovni ako cez nejakú možno drahšiu cestovku. A bolo to veľmi, veľmi dostupné, ale treba vedieť ten jazyk. Lebo vlastne aj na tých letiskách sa treba vedieť pohybovať a treba vedieť, že tu treba taký a taký presun a to, ale potom už je všetko hladko, takže keď je človek trošku počítačovo zdatný a trošku vie, kde chce ísť a vyhľadá si to na tom internete, vie sa krásne dopracovať k veľmi pekným poznávacím. Však musíš povedať aj ty, že to nie je všetko len nechcem teda zaznávať žiadne agentúry, určite si robia svoju prácu dobre, ale niekto na to teda nemá tieto vlohy, ale dá sa to. Je to ale individuálne aj kvôli tomu, že človek podľa toho, čo chce a kam chce ísť, lebo niektoré krajiny sú aj pomerne nebezpečnejšie a napríklad ja cestujem aj s cestovnými kanceláriami, aj teda súkromne. Napríklad nemám možnosti a čas, aby som si vyboval niekde v Japonsku alebo v Kenii, ubytovanie, safari a podobne, tak tamto väčšinou dám na kľúci spraviť. Ale sú teraz také cestovné kancelárie, kde vám spravia podľa vlastných predstav, lebo mňa vlastne odradzuje hlavne vybavovanie tých hotelov a leteniek a rôzne tie transfery a podobne. Takže kvôli tomu tam si to pomôžem. V Európe samozrejme jednoznačne len bez cestovky, to akože netreba. Ale v takýchto špeciálnych krajinách, alebo ktoré sú také trošku menej zvyknuté ešte na turistický ruch, tak tam určite by som išiel s cestou. A ako sa pripravuješ, keď ideš do nejakej nebezpečnejšej krajiny? Tam bola Kambodža, mňa to trošku desie, keď mnohí ľudia idú Kambodža, Vietnam, neboja sa dnes. Vieš, čo si máš Ja by som práve na toto chcel nadviazať, čo povedala, áno, aj druhým to pichám, lebo odporúčam teda ako lekár, to mi nedá, aby som upozornil, aby si pozreli, aká je hygienická situácia tej krajiny, najmä infekčná. V tých krajinách, čo sa týka okolo rovníka, Afrika, alebo Ázia, alebo Južná Amerika, naozaj tam treba očkovania rôzne, alebo špeciálna príprava, antimalarika treba užívať. Naozaj oveľa viac krajších zážitkov a z cestovania, ako si priniesť nejakú chorobu a potom spomínať na tú krajinu aj cez túto chorobu. Takže treba sa zabezpečiť aj týmto spôsobom. Miša je tu dnes nielen za spevačku, ale aj za fotografku a okrem toho poďme aj k tej tvojej učiteľskej kariére. Myslím, že si ju celkom ešte neprerušila, alebo je to inak? Toto je moja nová hračka, prepáčte, ja musím. Dnes som k nej prišla, nemôžem. To je krásne čierno-biele zrnité fotky mi to robí, ja sa strašne teším. Tak prepáčte. My sa tešíme z toho tiež. Potom ich môžeme dať na Facebook, ukázať našim rada, divákom. ja vás takto ešte jednu vám cvaknem, lebo ste krásni. Miška, tak ako je to s tým tvojim učiteľovaním? Pretože ty si sa angličtine venovala aj z tohto poľa, z tejto strany. A ja som učila 9 rokov. A ja som začala, keď som mala 18, lebo som si robila štátnicu ešte v 18. A dokonca som mala oprávnenie učiť aj na strednej škole, vtedy bolo po revolúcii nedostatok učiteľov. A určite by sa zo mňa stal o pár rokov nekvalifikovaný učiteľ a musela by som to niekde dorábať vysokou školou, ktorú som ale ja našťastie išla hneď, ma prijali. Ale môj otec mi vtedy normálne ma poslal na strednú priemyslovku v Michalovciach. Som mala normálne miesto, že ja nastúpim, keď ma nevezmú do školy. Ja som mala úplný des, že tí chalani o 5 mesiacov mladší odo mňa, áno, že nás zožerú, lebo ich nebude zaujímať žiadna angličtina. A ja som to tak milovala, že by som sa zbláznila asi. Že ju nechceli potom prijať, ja o tom viem. Ona tak mladо vyzerala, že nevedeli, kto je žiak a kto učiteľ. Počúvajte ma, ja som si kúpila okuliare s priesvitnými sklami, aby som mala rešpekt. Naozaj, keď som išla prekladať tie prvé rokovania, na mňa sa ten viceprezident tej londýnskej banky takto díval s takým úplne dešpektom. A ja som mala taký stres z toho, jak sa na mňa taký ten svetrik, blúzka, také, čo som si na skúšobné obdobie dala. Tak som nabehla celý honorár, za to išiel na prvý poriadny kostým. Mala si nalepiť fúzy, to zostaruje. A zdravím Lidku, sama zachraňovala stále. Na ktorých si pyšná? Mám, samozrejme, ja sa veľmi teším, lebo mnoho z tých mojich bývalých študentov, to boli väčšinou takí rôzni riaditelia firiem a spoločností rôznych. To bolo úplne nechtiac. Ja som zavolala do jednej právnickej firmy, teda na inzerát, že hľadáme angličtinárku do právnickej firmy v septembri ako prváčka na vysokej škole. Nepoznala som živú dušu, mala som kufor s jednými džínami, 2 tričkami a to všetko. Hroznú internátnu izbu. A začala som učiť. Môj príjem bol vtedy niekoľkonásobne vyšší, ako moji spolužiaci zarábali na tých nočných brigádach. Ja som si hovorila, tak toto ty moja nesmieš pustiť. Takto nebudeš musieť závisieť na rodičoch, budeš môcť ísť aj do kina, aj všade, kde chceš, lebo dostala som veľmi malé vreckové, aby som bola, rodičia sa báli, takže ja som bola pod prísnym dohľadom. Jasné. Ja vám ukážem. Tak ja som fakt strašne sa snažila, hrozne. A tým pádom oni dali kontakt ďalšej firme, ďalšej a potom som vlastne fakt od Jarky Hargašovej až po Lidiu Eckhardt až cez guvernéra Národnej banky som mala ľudí, ktorých fakt dnes sme veľmi všetci dobrí priatelia.
Jasné. A vďaka títo ľudia tebe sú teraz rozprávajú. zlatí. OK, I'm alright. Inak minule sme sa tu pred pár dňami stretli v tomto štúdiu s Jarkou Hargašovou a chválila sa, že ty Chválila. si bola jej učiteľka. Aj teba chválila, no. Že veľmi dobrá. Dobre, vrátime sa určite aj k Miloškovi, aj k Miši o malú chvíľu, ale teraz dejiny hudby 19. storočia. Hudba 19. storočia a Majka napísala: moja mama, keď sa vydala za otca, tak ju starka poslala dať koberec na lesu. Dosť dlho chodila popod les, keďže bývame nedaleko a hádam, že si tá svokra nemyslí, že to odnesiem pod les a nakoniec u nás je lesa plot. Takže to je tiež také zaujímavé. Dobre, gratulujeme. Míša sa rozhodla, že vylepší tú vašu kuchárskú knižku ešte o fotky, takže v ďalšom vydaní môžete rátať s tými krásnymi fotkami týchto nádherných jedál. Inak, keby ste chceli vedieť, ako sa povie v preklade neviem do akého jazyka, ako sa povie meno Maroš Urbán, tak sa povie Maroš Vanek. Vysvetlím. Ja dnes Maroša Urbána celý deň pred vysielaním aj počas neho premenúvam. Vôbec neviem, aké vnúknutia z vesmíru to mám, takže ešte raz opravujem. Ďakujem si, kamoš. My sme sa celkom prirodzene Sa volá zajac. presunuli. Keby ste nevedeli, ako sa povie pes po našom, tak to sa povie zajac, či naopak. My naplňa, na čo sa tešíte a na čo sa môžeme tešiť my. Miša, možno by si mohla ty začať. Nový album na svete, čo bude nasledovať? Ja momentálne sa tak, vždy, keď je nový album, tak sa tak vytešujem niekoľko mesiacov potom, lebo zase niečo nové hudobne príde, zase s chalami, keď si zahráme, keď vyskúšame, teraz sme si zase, ja mám taký domček, kde v podkrovi máme skúšky a to je veľká radosť, takže ja neriešim nejaké plány, keď nás zavolajú, zahráme, proste to je všetko, čomu sa idem venovať a chcem písať viac pesničiek, teraz mám asi niekoľko rozrobených ďalších, rada píšem aj pre iných ľudí, takže celkom ma baví, aby niečo, čo mne napadne a nechcem hneď robiť ďalší album ja, tak rada napíšem song nejakému kolegovi, napríklad. A nežiarliš potom, keď napíšeš dobrú pesničku, hej? Nie, lebo ja viem, že to je moje, ale to nemusia vedieť ani ľudia. To mi je úplne jedno. To je taká istá radosť. Miloško, ty čo chystáš na najbližšie? Alebo kam sa chystáš? No, ja, či som starší, tým mám menej nárokov, tak ja sa teším na každý deň, keď sa zobudím zdravý. To mi úplne stačí. A keď som zdravý, tak potom som aj bohatý, lebo veľa pracujem a môžeme cestovať. Ale hlavne zobudiť sa zdravý. To želám samozrejme aj ostatným divákom. A chlapci, čo budete variť večer? No dneska asi niečo. A zajtra deťom? Krevety. Lebo vy ste ma úplne odpálili dnes, že deti v školskej jedálni jedia krevety, jedia takéto jedlá, toto im pripravíte. Veď radosť by bolo sa na to pozerať, a nie to ešte jesť. V rade na duplu? Áno, stále. Stoja aj na duplu. Nikdy Smolenice nerobia krevety. Ani u nás vo Vyšných Hágoch. No, krevety. Ešte vtedy neplávali v potoku, Neplávali v potoku. Dukatové buchtičky robili. A dukatové buchtičky Ale robíme, robíte aj áno, vy. áno. No, to je jediné, áno, sme mali radi. Ďakujem veľmi pekne našim hosťom, že s nami tu dnes boli, že sa s nami podelili o svoje zážitky, skúsenosti, aj o radosti, aj o skvelé recepty. Dnes sme sa rozprávali o jazykoch, ako sme na úvod povedali, dorozumieme sa úplne s každým, stačí len chcieť a mať dobré srdiečko. A my sa chceme s vami dorozumieť aj zajtra, tak nezabudnite, že 16:30 je to pre vás Piknik klub. Dovidenia. Dovidenia.